Azt mondja, hogy ezek te való. Az ünnepő dolgot. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som privítal v obci Vinica pána podpredsedu vlády a ministra vnútra, pána doktora Roberta Kaliňáka, z príležitosti odovzdávanie alebo darovanie hasičskej techniky Tatry Tatra 815. A zároveň by som ho požiadal o slovo. Viem, že čas je veľmi krátky a mňa upozornili, takže podľa toho sa budeme držať. Pán minister, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Drahí Viničania, pán starosta, Vinica je naozaj veľmi malebná dedinka, neďaleko hraníc. Musím povedať, že má viacero výhod, pretože aj miestni policajti, ktorých občas prídem pozrieť, majú šťastie, pretože keď chodia kontrolné skupiny, tak ich väčšinou obchádzajú. Ale keď som už vo Vinici bol pred nedávnom, tak naozaj som skonštatoval, že je to mimoriadne krásne zasadená dedina do prírody a že tu musia žiť aj skvelí ľudia a nakoniec sa ukázalo, že tu sú aj skvelí hasiči. A dneska sme tu kvôli ním, pretože dobrovoľní hasiči sú veľmi špecifická sorta ľudí, ktorá vo svojom voľnom čase na úkor svojich rodín, myslím, že ženy by vedeli rozprávať, chlapi nie, na úkor svojich rodín, nasadzujú svoj život, aby pomohli blížnemu svojmu a Bohu na slávu, ako to majú na svojich zástavách napísané, a to všetko bez nároku na odmenu. Preto k týmto mužom a často aj ženám v mnohých ďalších obciach prechoval mimoriadnu úctu a rozhodli sme sa ešte pred 2 rokmi naštartovať obnovu techniky, keďže profesionálnych hasičov posúvame dopredu, je nevyhnutné, aby ich také lepšie kusy mohli skončiť aj u našich dobrovoľných hasičov, pretože ak to začne horieť niekde do okolí kopce a podobne, tak ten dojazd hasičských aut je niekoľko minút a je potrebné, aby dobrovoľní hasiči možno boli prví na mieste. A osvedčilo sa nám, že vždy na mieste prví sú a dokážu profesionálnym hasičom vydatne pomôcť a samozrejme táto spolupráca musí pokračovať ďalej. Keďže na Vinicu ma upozornili viacerí, ja sa chcem tu poďakovať aj pánovi poslancovi Petrovi Pellegrinimu z Banskej Bystrice, ktorý mi hovoril, že naozaj Vinica je obec, ktorá je tak položená, že je nevyhnutné, aby sme jej pomohli aj v tejto oblasti. Tak som veľmi rád, že dnes môžeme toto autíčko odovzdať. Je to jedna z našich najlepších 815, čo máme. Takže sa s ňou aj budeme ťažko lúčiť a možno aj slzu uroníme, chlapi, ale verím, že sa o ňu budete starať ako o vlastné bábätko. Takže veľmi pekne ďakujem za veľmi milé prijatie. Som rád, že som ju v jednom kúse doniesol a želám jej veľa úspechov. Hovorí sa, že hasičské auto má zhrdzavieť v garáži, čo by znamenalo, že nikto by nevyhorel a nikomu by nenatekla voda do pivnice, ale bohužiaľ život už taký nie je. Vždy sa niečo stane, tak verím, že chlapi budú vždy na porúdzi, vždy budú ochotní veľmi rýchlo pomôcť, čo sa už aj v minulosti prejavilo. A dneska toto ani nie je taký darček, ako skôr splátka dlhu za to všetko, čo chlapi už pre svoju obec, ale aj pre okolie urobili, za čo im chcem touto cestou veľmi pekne poďakovať a samozrejme je mi veľkou cťou, že im môžem dneska toto auto odozdať. Ďakujem pekne. Pán minister, prepáč, ja tu mám ešte deficit, lebo v rýchlosti času som upomenul privítať našich vzácnych hostí. Dovoľte, aby som privítal poslanca Národnej rady, pána inžiniera Pellegriniho, prezidenta Hasičského záchranného zboru Slovenskej republiky, plukovníka doktora Nejedlého. A ostatných hostí, ale bolo mi povedané, že v krátkosti času musím skrátka skrátiť všetko a samozrejme starostov okolitých obcí a vás všetkých. A teraz by som požiadal pána ministra, aby on ako prvý vystrelil na hasičské auto.